to tu predsa musí byť. Hýbali sa záclony. Aj radiátory idú. Vieme, že si tu. Vylez. Kde si? Naliezol si ako potka. Máme tu kopec muziky. Velej muziky. Vylez z toho tvojho. Adre. Aha, tu je v rúre. Nie. Poď. Nikto sa neskrie pred pánom. Kamarát Kazíka. Kazíka. Pozor, padre. Možno je to finta. A čo rok? Progresívny rok. Neznášam to. Nebudajte. Nechajte ma. Poznáš? Pustíme tu to. A zvaň neucháve. Zapnite to Blahova. Som sa s tým prebudil. Na obed už som odmietol buchty. Pečený humár s brandy mi zachutil. Tisnúť sa viac nebudem k hocakej fuchtli. Zunoval sa mi už život mizéri. Môjmu majestátu za to prídi. Tiež míňať sravné lístky v lacnej pizzerii. Takých miest sa vznešený duch štíti. A keď sa pozriem na tú húzu, čo sem lezie, také peniaze vkladať na účty. Ja toto nebol, Mário. Jak ja mám vyžiť z posratých tisíc eur mesačne? To mám založiť náboženstvo, alebo čo? Dobrý deň. S týmto musím nejako vnímať. Dobrý deň. Ja sa tu urobím vlastne ako otec v tom skurnom autobuse. Dobrý deň. Peťka, čo vás snívate za to prepáško? Kde to máte? Pán Brava jedna. Som myslela, že toto sme si ujasnili. Dá sa, že vám zase budem musieť dať školenie. A dobrý deň, želáte si? No konečne. No čo som počula? Komu čo to do Boha, to je koniec. Tiež pozornosti kolektívu viac by sa mi zišlo. Keď vidím, ako sú blbší odo mňa velebení, len im závidí, podaj ich stísla. Musím sa už poobzerať po poriadnom kšefte, kým tá kysna, čo mám na krku, mi slúži. A už aj vlastne viem, do čoho pichnem svoje tlapy. Vydolujem z toho, po čom každý človek túži. Túžite po jasnom tóne, po respote v mikrofóne, po poriadnom hudnom kústri, aj zemi se volej ústric. Vrhnete po supervíte, po kľúči to nechytíte. Chcete viac nebeské meno, a tým je naše prvé meno. Neveríte? Neveríme. Uveríte? Uveríme. Nechápete? Nechápeme. Pochopíte? Pochopíme. Nemusíte? Nemusíme. Popustíte? Popustíme. Vypustíte na pustíte! Sám Jehova Hendrix, zarakom tu hromu, v purpurovej žiare. Zdroze dal mi vedieť, že našich pení v žanovici poskytuje návod, ako zasadnúť tu po pravici. Neveríte? Neveríme. Uveríte? Uveríme. Nechápete? Nechápeme. Pochopíte? Pochopíme. Nepustíte? Nepustíme. Popustíte? Popustíme. Nepustíte? Napustíme! Skrze skrátka déma počúvať na budú priamu cestu ku mňa hudlo kruby zbaľujú istú. No ako kleptolo chci v úrok, neprestane ho tu stiekne i môj nev. Tableta smrti stolí listu. Najlepšie
účinným skratistou nositeľmi svetla. Omietol duše jednoduchých. Vymietol zadá ľudské nevedomosti do zabudnutia. Ja som ťa toho nevidel, starý rád. Vám navrím, ty torpédo! Kaviár sem! Tak ako? Zahojený! Ja si teda nemôžem sťažovať. Čistá ryža! Bomba! Teror, starec! Tu bude stať štadión, svinia. Som sa vás pomesí aspoň 10 tisíc. Čo 10? 50? 100 tisíc? Jehova Hendrix. Struny učiním svojím jazykom a tóny svojou rečou. Prebývať budem v dreve gitary a prostredníctvom elektrofonického zapojenia ku mne obracať budem nevedomých, ako sedliak obracia otiepky sena na paseke. S hlasitosťou nesmiernou zbavím sa buriny a plevelu a zušlachtím záhradku Božiu k veľkej radosti Pána. On omietie vašu dušu, pretože v skutku on je omietač duší a on jest spása, mapa i cieľ cesty každého zrnka, ktorým jest ste vy. On jest večným žírnym lalokom, ktorý sítí hrtany smedných nebeským mliečivom. On jest duch, vylievajúši sa z posvetného kalicha, aby zmietol strasť a bolesť sveta. Prijmite sväté mliečivo, ktoré sa vylieva na vás.
haleluja, haleluja, amen, tma. Prijali ste slovo Pánovo.